Koho si vyberiete? Ja si vyberiem dámu Zuzku. Som čakala, že ktorú? Ja som si zobral parochňu, tak prepáč. A ani podprsenku. Ale to ani ja, ale to vás nemôže prekvapiť. Prvá pri odchode, posledná pri po príchode. Pri prechode, Marian. Je to veľmi slávny. Je to a slávny. A sa čudujem, že tu ešte nebol. Je to veková kategória typu, že ešte je akože v pohode? Zuzi, daj ešte jednu takúto otázku a daj mi ho zodíde. Už je na úsom. Vrátil som ho práve späť. V pohode myslené také, že není ti ho ešte ľúto. Akože. Ale nie, nie. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.